Pocitujem sociálnu úzkosť. Ja sa schovám za telefón. Čoko. Ideme? Už na Slovensko? Akože ja zvládnem naozaj veľa, ale komerčné a turistické miesta sú už aj na mňa priveľa. Moje ráno trávim žváchaním sušeného mäska, pretože dnes je na programe rozprávkovo predražené miestečko a všetci sa hrozne tešíme. A je to aj Santa? Dámy a páni, legendárna Santová dedinka na hranici polárneho kruhu v mestečku Rovaniemi známa svojou magickou atmosférou, ktorú asi vypli pred našim príchodom, ale za to nechybala horda ľudí, ktorí sem prišli pomíňať svoje dukáty. Povedali sme si, že si program vymyslíme sami. Ale zatiaľ najzabavnejšia vec v tomto parku. Potom ako som zistil, že za 5-minútovú jazdu na Sobíkovi necháte 30 €, som nám demonstratívne našiel zábavu zadarmo. Však náhodou v pohode, nie na začiatku. Ale dostať sa odtiaľ je ťažké. Aby si mohol predstaviť, aké ťažké sa dostať Sobíkom stade. Počujem ma, ale radšej poďme, lebo ešte nás skasírujú za toto. Vzali sme nohy na ramená a po chvíli sa predsa len osudu podarilo potešiť naše srdcia. Odchádza. Sú tam dvaja. Vidieť naživo losov a sovu je naozaj obrovský zážitok. No ale nemusí byť úplne, že iba vizuálny. Dáme si určite appetizer boiled sliced reindeer tongue, ne? Takže jazyk z sobia polievka. To meso je slaninka. Taká ťažká. Každopádne nemusíte sa báť, toto mäso je obľúbenou a hlavne tradičnou miestnou pochuťkou. A milujem, že k tomu dali je proste lekvár. Ľudia, blížime sa pomaly do finále, takže ak nechcete, aby vám unikli posledné časti, dajte like a follow a vidíme sa zase zajtra pri naozajstnej akcii.